Vážené dámy, vážení páni, vítam vás pri ďalšom z mojich videí, kde si ukážeme, ako správne sparalizovať človeka. Toto je obyčajný paralyzer, ktorý nájdete všade na internete, ponuka, že stojí 13,99 alebo koľko, na Facebooku už také reklamy. Ja som si jeden taký zohnal a teraz si ukážeme, ako to funguje. Takže, paralyzer, z jednej strany máte baterku, ktorá takto blika, prv človeka omračíte a keď je omráčený, baterku vypnete s čudlíkom zozadu a trafíte ho. Najlepšie je to do krku, ale figurant si to neželá, takže do ruky. Takto sme správne omračili figuranta. Keby sa náhodou hýbal, asi musíte dlhšie držať, kým ho to úplne omračí. Bolelo to? Dobre, takže vážené dámy, vážení páni, ďakujem vám, že ste si pozreli moje video. Keď sa vám páčilo, dajte like alebo zdieľať, prípadne sledovať. A vidíme sa pri ďalšom z videí, kedy uvidíme, ako sa inseminujú kone. Ďakujem, dovidenia.